Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím vás, vy predávate ten súd? Nie, to je omyl. A bol som sa pozeral, či niečo predávate. Nie, ja kupujem staré pohľadnice, ale súd nepredávam. A pohľadnica do roku 45, nie? Áno, áno. A keď mám nejaké ešte od prvej svetovej vojny, aj ty vykupujete? No však ak máte, samozrejme pred rokom 45, ak máte nejaké zaujímavé, tak to mám záujem. Lebo mám nejaké také staré, ale sú také znehodnotené, lebo boli v šope. To hádam vadí. No podľa toho, ako sú znehodnotené, sú pokrčené, alebo čo im je? No, také zažlsnuté a sú ešte nasiaknuté, také staré už. Také, to je škoda. To už je na nich. Čo je na nich? Sú také žlté, nasiaknuté, ja neviem. Ale že čo je ako motív na nich? Motív? Cesta, alebo nejaké kvetinky, alebo vojaci, alebo... Však aj nejaké lietadlá sú tam hlavne, lebo aj môj detko fotil všelijaké stíhačky nemecké, také veci a také... A tak to sú asi fotky, čo? To nie sú pohľadnice. Ale aj pohľadnice sú tam. Všelijaké, čo viem, zákupy sú tam ešte nejaké, tak vojaci sú tam odfotení. A mesta, nemáte mesta slovenské? Mám. Čo viem, Trenčín, tam je jeden Trenčín a ešte také divné mesta, z toho neviem, čo to je. Tam je to aj napísané. Koľko toho máte asi? Rádok, plus minus, koľko? 20, 10, 100? Čo viem, také 3, 4. 3, 4? No a to je také, je to poškodené, tak to z toho nič, no. To je nič, že? No, to je poškodené. A vy iba pohľadnice vykupujete, alebo aj niečo iné? Nie iba pohľadnice. A nejaké veci, nejaké príľuby, alebo také nie, že? Nie, to mňa nezaujíma, iba pohľadnice. No, tak dobre, dovidenia. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím vás, vy predávate ten